Takže čaute ľudia, to som ja Johnny a ako vidíte, server, na ktorom hrám, dali na 1.7, 1.7.2 konkrétne a takže aj mi to moc, no akože trochu mi to vadí, pretože tu je dokázaná textúra dverí, ale tak akože v pohode. Takto. No, ináč začínam robiť hradby. To. Hop, hop, je to. Takto už pomaly začínam, ale ten portál mi tam furt vadí. Takže ten bude musieť dať dole. Tak. No, musím si dať, musím si ísť. Mám plný inventár, takže musím ísť. No bože, poj. Toto. Hej. Takto. Toto si tu dám zatiaľ sem, tu mám jednu lopatu, druhú. Ináč, túto lopatu, tú diamantu mi dal kamoš, pretože chcela by som mu tu zarovnal, lebo on chce tie hradby, tak mu s tým trochu pomáham. Hej, super. Ja si spravím ešte jeden krompač. 1, 2, 3. 1, 2. No, potom si rozdelím čestky, to je určite jasné. Ciprokiller. Celkom dobré meno. No toto bude skôr taký dosť stavebný diel. By som to dal na jednu úroveň s týmto. Fúha. No super. To bude v pohode za chvíľu. No, nie je to dvakrát rýchle, ale tak čo už. A ináč mám ironové brnenie. Poj. Shit. Oh my god. Ja som to mohol aj zarovnať, ale tak čo už. A 1.7.2 v pohode ja celkom. Až pak na tie dvere to ma trochu hnevá. Ja si zoberiem tento krompáč. Pretože potrebujem ešte dosť veľa tohto skaly na tie stone bricky a chcem mať ich čo najviac. Fúha.
A už to kúpem. Jupi, zase 20. Ešte jeden. Super, za chvíľu by sme už to mohli mať dole. Všetko takto. Cheater left the game. Kamarát mi volá. No, tak chvíľu ho odignorujem a za chvíľu... Neviem, tak ja neviem, ja mu za chvíľu zavolám potom. Pomaly, ale isto sa to blíži. Poďme. Ty vole, 60 týchto. Super. Ďalší stack. No poďme. Farma, LB, lovec a ZB. Neviem. No to je jedno. Tak ako vidíte, dal som tú horu dole. Pôvodne som mal lepší plán, ale ako sa to stratilo, keď mi došiel gunpowder. Som to chcel dať pre štendečkom. No, super. Dobre, ja si idem vyprázdniť inventár. Hop. Čakajte, si potrebujem niečo zariadiť na Skype. Aha. No super. Zariadené, všetko v pohode. Takže.
Za prvé postavím stombriky. 1, 2, 3. Za druhé čo najviac chcem týchto debilín. No, super. Ešte také jedlo. No. Tu mám 13 stejkov. Nie, prasačieho mesa tak. No dobre, tak to sa mi nechce fakt. Hop, hop, hop. Super. Topí. No dobré. Ako by som to tak spravil? Pitvo hra. Takto. Hej. No vidíte, len túto môj úžasný kamarát to tu skosil. Chápete? Lebo on chcel skôr, že toto tu bude takto a on to tu úplne dole chcel skosiť. Ja som povedal, že nie, že radšej spravíme hradby a také voloviny a tak toto dopadlo. No už čo? Aj na druhej strane to robil, žiaľ Bohu. No dobre, ja to idem takto a tuto to potom za chvíľu pôjdem dorovnať a shit. No super. No už idem, môžem si spraviť hlinu. Zase na to, tak toto bude dosť nudný diel podľa mňa. A tak čo už, tuto to budem chcieť takto vyhľadiť hlinou. To nechám, stromky tu dáme. A ako vidíte, spravil som si ešte terasu. To pozeráte, čo? A ukradli mi koňa. Prečo? Čakaj, tieto posledné čestky si dám toto. Takto. Jeden dirt. Super, tu mám dosť toho. To mi možno bude stačiť. Najskôr toto. Tak tomu to spravím, toto nechám, hej.
že z tak hliny hneď príchy. Máš krásne stromky. Budeme musieť zbúrať. Prečo? Mamo. Dobre, tak toto bolo nechutné, lebo sa mi vôbec zvuky nečítali. Super. What? To je jedno. Do riti. To budem musieť posunúť. Takto a toto takto. Hej. No super. No ja to idem hentam dorobiť, lebo toto vidím na dlho. No tak toto bude množstvo failov. Oh my god. To je fakt normálny kreten. Super. Úplne úžas. Fakt lepšie skosiť nemohol. A ja to tak spravím. No, tak už to robím aj dosť dlho, tento let's play. No, super. Takže môže byť. Takže dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak hej, nezabudnite to okomentovať a prípadne dať like. A tak uvidíme sa na budúce. Čaute.